14, smer Cimiter, Náhod, Šenknice, Bezinok, Bezinok, Zastávka, Svetý Múr. Smer Trenčí, Úcho a Žilina, Pravidelný okrok, 9 hodín, 44 minút, vyšiel na súbištiu. Nachádzame sa v expozičnom vozni klubu priateľov železníc Trnavy a okolia, ktorý vznikol v roku 1996. Tento náš expozičný vozeň obsahuje rôzne artefakty. Keď by sme sa pozreli z ľavej strany, po mojej ľavej strane je zabezpečovacie zariadenie, samozrejme len jeho časť, jeho torzo. Máme tu rad zariadení, toto napríklad slúžilo na obsluhu rozhlasu na stanici. Dneska vieme, že to už samozrejme robia všetko tzv. Automaty. Ďalej máme tu trebárs, toto sú na hodiny, ktoré boli nerozlučnou a sú aj nerozlučnou časťou železničnej prevádzky. Ďalej tu máme rôzne publikácie, expozície predpisov, ktoré sa na železničnej prevádzke nachádzali. Chcel by som niečo aspoň o činnosti nášho klubu povedať v tej súvislosti, že teda od toho roku 1996. sa snažíme, aby sme do povedomia okolia Trnavy, samozrejme aj laické odborné verejnosti, aby sme dostali tie informácie, ktoré sa zachovali a ktoré vieme odovzdať aj ďalším generáciám. Preto máme aj dnes podpornú participáciu v rámci akcie Študuj doprava. Študuj dopravu teda, správne je to, študuj dopravu. A v rámci tejto participácie teda chceme, aby si prišli deti z tých základných škôl, ktoré sa chystajú alebo uvažujú o tom, že by mohli časom prejsť na strednú školu, aby teda porozmýšľali o tej možnosti, že by mohli byť študentmi strednej priemyselnej školy dopravnej v Trnave. Toto je vozeň, pôvodne služobný vozeň, kde mal stanovište vladvedúci a prepravovali sa tu aj batožiny a spešniny v tej druhej časti, samozrejme v tej väčšej časti. V tej menšej časti je stanovište vladvedúci, ako som povedal, a zároveň si všimnite, alebo je dobre si uvedomiť, že vlakvedúci bol zodpovedný za sledovanie návestí. Návestí to sú návestné znaky, ktoré nám dávajú návestidlá. A na základe týchto návestidiel môže postupovať alebo vlak jazdu buď zastaviť, alebo v jazde pokračovať. Takže keď bol zodpovedný za sledovanie návestí, musel mať aj k tomu upravené a sprístupnené možnosti a okienka, čiže každé to okno je určitým spôsobom vysunuté, samozrejme nie do prechodového prierezu, ale v rámci osy, ktorá je ešte pri jazde vlaku bezpečná. Odtiaľ mohol teda sledovať aj za nepriaznivých povetrnostných podmienok návestné znaky, ktoré boli návestené príslušnými predzvestiami a hlavnými návestidlami. Predstavníky a obsluha návestidiel, tie sú červené, obsluha vyhybiek, tie sú čierne a to tu sú závodníky. Tieto. A tam bolo teda celý prestavaný? Áno, prestavaný. To bol riadiaci prístroj u výpravcu a toto je závislý stavadlový prístroj u výhybkára, respektíve u signalistu. Áno, lebo to je len polovica stačí. A on musel mať výpravca musí mať vlastne pod kontrolou celú stanicu, čiže ako by sme si predstavili tieto dva prístroje vedľa seba. Mm. Takže to je v takejto polohe. Točilo, to sa prefarbí. Áno, treba stlačiť. Dneska to už máme len symbolické, pretože sme radi, že to tu máme. Ale bolo to náročné sem aj priniesť, to viete, že a to mi nedá. No, majú. Tak my máme ten kysač, niečo sa prestupuje. Áno. 2014, smer Cimiter, Náhod, Šenknice, Bezinok, Zastávka, Svetý Múr, Bratislava, Račov.